Bežci, bežkyne a bežecké decká. 15. júna sa koná 3. ročník G-Shock Run Day Trávnica. 2 bežecké trace, 3,3 a 10 km a detské behy v dĺžke 100 až 520 metrov. Štartovný balíček obsahuje účastnícku medailu, štartovné číslo s čipom, nápoj a kupón na občerstvenie. G-Shock Run Day Trávnica je aj o zábave, a tak si deti užijú vystúpenie Lily Lentilky, penovú párty, maľovanie na tvár a skákacie hrady. Dospeláci sa môžu tešiť na exkluzívnu večernú zábavu so skupinou Cico Band, René Randy a kapelou Walk On. Traja najrýchlejší muži a ženy v absolútnom poradí hlavného behu získajú 50, 100 a 200 eur. Zlatým klincom bude žrebovanie štartovných čísel s hlavnou cenou týždenným pobytom pre 2 osoby v Dubaji. 3. ročník G-Shock Run Day Trávnica sa na vás teší 15. júna priamo v obci Trávnica. Prihlasovanie na sportsoftiming.sk.